you dig soul music? Won't you get on your feet now? Can you dig it, baby? Yeah, I've got a brand new bag. It's called a soul feeling. But you a soul man. Pán Boh, keď si nás vyberá, tak znamená to, že Pán Boh si nás istým spôsobom pripravuje. Pripravuje na to, čo od nás očakáva. Každý z nás, kto tu je, má pre svet veľmi dôležitú úlohu. Naozaj som z toho taký veľmi povzbudený, že keď toto môžem takto verejne povedať, že naozaj ste sa usilovali ten vzťah zbudovať s Pánom Bohom. Pred oltárom nášho Pána Ježiša Krista prisahám, že svoj manželský sľub dodržím. Tak mi Pán Boh pomáhaj. Watch how I do it, how I do it. Just watch how I do it, how I do it. Just watch how I do it, yeah. How I do it, how I do it. Just watch how I do it, check it out. How I do it, come on. Ešte prezradím, že som nemá rád športovcov, ale samkovo víno, tak naozaj viem, že šport a umenie veľmi sú blízke veci. Ja ti vlastne ďakujem za to, že si mi otvoril takú novú etapu môjho života a že si mi otvoril veci v mnohých veciach. Kto sa prvý do koho zaľúbil? Sámko! I got something I got to show you how. I got to show you what I'm all about. Let me show you what I do, what I do. Just watch how I do it. Yeah, this is how I do it, how I do it. I got to show you. Let me show you what I do, what I do. Just watch how I do it. Yeah, this is how I do it, how I do it. Just watch me. Watch me how I do it. Watch me how I do it. Just watch how I do it.